Znamená, vítam pri vašom dieli, akože prvom dieli na môj nový kanál z hry Plants vs Zombie. Ja už som to trošku hral, som to trošku skúšal, som trošku väčší level. A no, že teraz ideme iba také. Neviem, či to je bowling alebo čo. Ne, to nie je bowling. Ale je to. Čerešničky si necháme. Tuto tu dáme. Ups, to nevadí. Možno dať tu, nie, to je jedno toto. Že to dáme presne cukor, tak to išlo tady. Čerešničky. Využijeme ich, no, dobre. Tuto. Tu by som dal ešte toto. Teraz, to si možno dať, kde chceme. Čerešničky nebudem teraz využívať, lebo tu vidíte hore úplne. Právo, že môže byť viac tých. Trošku teraz musím no, dávam tam rýchlo tam všetko. No toto dám preto to, lebo toto je dobre. No teraz čerešničky moje tu máte. To asi necháme. Tu dáme. Ne. No tak teraz čerešničky. Bum! Krásne. To si tu dáme. Necháme na zálohu. To si tu dáme také mini. To potrebujeme. Ale potrebujem tu áno toto. Tu ešte by som jednu chcel dať úplne dole. Ale tu som toto. Toto. Nechce s tým vyrobíš. Tu môže ísť koľko ja tých nemám rád, čo skáču. Tu máte. Máte za to. Je krásne, dve tu, krásne. Tu doplníme ešte. Ice si tam dáme. Teraz toto si tam dáme. A dneska by som naplánoval asi tak 2 diely. Akože, ne 2 diely, ale 5 minútové video a teraz také chcem skúsiť úplne, že by to nebolo na niečo, ale to sa dá robiť. Je to pekné. Už to nemám kde dávať. Ty vole, to ich ide rada. Už nejde. No ty. Krásne, čiže to by sme mali. Ešte dodám toto. Nikdy neviete fakt. A ja už nemám kde to dávať ty vole, ale je to tu strašne. Oh shit. Mám toto. Nežer mi to. Nežerte mi to. Vy ste zlí. Tak teraz vás zabijem. Budete, neviem kde, no to je jedno. Hlavne budete. Z toho tu vykopem. Dám tam ajska. To tiež tu vykopem. A tiež tomu dáva ajska. To aspoň tak zmrazovalo, chápete? Ale ježiš, kde to mám dať? Ešte nemám herné poličko voľné. To nemám kde dať. To je problém. Ty vole. Krás. Ja vysadím túto, dám tam toto. A vysadím rovno aj toto a dám tam tiež toto. Tu som ešte. A dávajú to fakt rýchlo. Ale toto nevyzerá byť dobre.
Ježiš, ale mám ešte jedno tu SCka. Dám. Je zle. To rýchlo posadíme, to je jedno. To si nechám. To tu potrebujem dať. Veď to tu nikdy neviete. Ty vole. Ježiš, keď som mala čerešnička, bola by to lepšie. Ale čo sa dá robiť, čiže ideme stále. Máme čerešničku, no tak si dáme na toho posledné. Čerešenky, yes. Prečo je? Ešte som to nevidel, ale je to prvá časť o toho, môžem natočiť aj druhú časť, no je to jedno, ale že rýchlo preklikám, že čiže toto by už bolo všetko a ja si diel. Zanechajte odber, like, koment a tak ďalej. Ježiš, čo to vyskočím. Ale zanechajte odber, like a tak ďalej, viete. Viete to aj sami. Čiže čus.